Dobrý, šach vám prajem. Šachulko, ty vieš, čo je to Tesla? Ó, viem, čo je to Tesco a viem, čo je to tehla. Tak nie tehla, ale tehla. Ale počkaj, no ty keď nevieš, čo to je Tesla, ty si nezaslúžiš do toho ani sadnúť. To je niečo ako lietadlo. No, skoro ako. Skoro si uhádol, tak sa na to pekne pozri. A sme tu. Autíčko Tesla, ktoré sa s tebou porozpráva, šachulko, samo naštartuje, samo zaparkuje a dokonca aj samo šoféruje. Netrúb mi tu, šachulko. To je síce pekné, ale aj tak je to nuda, ak sa tu nedajú hrať šachy. To by som, šachulko, až tak netvrdil, lebo sa na to pekne pozrieme. Pozri sa na to, šachulko. Čo tu máme? Jupi, zahráme si šach! Dobre, šachulko, tak sa teda na to pozrime. Vyskúšame, či to tá Tesla vie aspoň trošku hrať. Šéfko, ona ťa zabije. Nezabije. Ona ma ak tak nabije. Pretože sa dobíja na elektriku. Vidíš? Premýšľa stále. Už sa ma bojí. Šéfko, radšej to skončí, lebo ťa naozaj dobije. Šéfko, už asi vieš, aké si máš kúpiť auto, však? No, ja neviem. Ja asi tuším, na čo ty, šachulko, myslíš. Ja to už viem. No, šachulko, len aby si si nemusel zohnať nejakého bohatšieho šéfka. Šéfko, už je tu aj teplúčko.